Stojíme tu jak teplí bratia. Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vás vítam pri našom druhom vlogu. Tento vlog nebude extrémne špeciálny ako ten za 1000 odberateľov, ale keďže tam je teraz 1640 odberateľov približne, tak to nebude také okrúhle číslo ako 1000 alebo 2000 alebo 3000, to je jedno. No, dnes to bude challenge, ako ste si mohli z nadpisu vyčítať. Som tu s mojím kamarátom Lukášom. Daj tú hladu preč. Je tu zima ako v ruskom filme. Nedýcham na tú kameru. Ešte zaprášiš. Ja chcem, aby vedeli, vieš, ako to vyzerá. Máš, nemám. Takže dnes to je špeciál, ako som už spomenul, je to challenge. Tento challenge sa týka marshmallowov, čo sú vlastne cukríky od spoločnosti napríklad Jojo. Sú to také penové. Budeme dnes robiť challenge, ktorý sa bude týkať papania marshmallowov. Respektíve nie papania, pretože sa marshmallowny budeme si iba spať do úst. A keďže Lukáš má s tým veľké skúsenosti, on sa cpe niečo iné, tak vlastne by nám o tom mohol niečo povedať. Konské koko. Dnes to bude challenge, tak si ma Kapsi pozval, aby sme mohli proti sebe superiť. Vyhrám. Like? Nevyhráš. To je jedno. To iba Jojo. Akože Jojo, chápete, Jozef. Ja som si svoj balíček otvoril. Toto je Jojo. Toto nie je žiadna reklama, jasné? Žiadna reklama. Aha, vidíš? Chutím ako jahoda a vanilka. Vanilka! Máme tu svojich pomocníkov Jojo. Sú to marshmallowny, chutí, akej? Jahodovej a vanilkovej. Okrem tej vanilky, keď máme čokoláda, bolo by to fajn. Vychutí vanilkové. Jahodová a vanilková, hej. Chutím ako jahoda a vanilka. Ten cukrík mi hovoriť. Otvoríme si prvé Jojo. Ja som si svoje otvoril. Pekne voňajú. Tak, ja som si to nahral. To bude radosť papať. Kde to inklujeme? Späť do sačka. Späť do sačka. Potom to pekne zalepíme paskou a dáme to do peska. Nech to kúpi niekto. Zadarmo. Bude to 50% zľave. 45. Provízia. 55. 45. Dobre, necháme to tak. Ale pekne voňajú. To je asi jediné príjemné. Môžeme začať. Si si s tým? No som si istý. Dobre. Prvé sousto! To je po česky. Sústo je po slovensky. Zábery, ktoré práve uvidíte, sú nepodarné zábery. Takže ideme na prvé sústo z 9 cukríkov. Vy tam budete mať napísané, koľký to je cukrík v poradí, u ktorého človeka, či u Lukáša alebo u mňa. No a potom sa vyhlási víťaz. To nemusíme vyhlasovať, to už je jasné. To je jedno. Ideme na prvé sústo. Prvé sústo má Lukáš. No dobré, no. Chubby Bunny. Dobre, ty. Chubby Bunny. No dobre. Oni sú sakra veľké. Chubby Bunny. Počkaj ešte raz. Ja som to povedal. Dobre, Ideš. Chubby Bunny. Lukáš, ale ty to máš prach s tým poveterom fajčíš kocke. Ako vieš? Tretí cukrík. Chubby Bunny. Ide na to. Chubby Bunny. To je ešte o ničom, ty kokos, ale počkaj potom. Počkaj za chvíľočku. Roztotované v ústach. Chubby Bunny. Držím. A neprehotaj. To si povedal neskoro. Ty si prehotal. Neprehotaj, ja nepodvadujem. Štvrtý. Ja si to napravím. Chubby Bunny. Dobre, ty. Dobre, ja mám tam 4. Dobre, ja idem No, na... som jeden. 4. Ja idem na 5. Dobre, ty. Chubby Bunny. No dobre, sú. Chubby Bunny. Dobre.
Chubby bunny. Chubby bunny. Nesmej sa stále. Papa, ja som si nesmej. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Jej, no ďalším. Chubby bunny. Daj koty. Chubby bunny. No a tu nám už nebolo všetko jedno. Všetko sme to vyzvracali späť do sačku, zalepili páskou a vrátili do obchodu. Koľko tam mohlo byť 9? Ja som mal asi 8. Ja som nejakú... Si sexy. Nie. Koko, ja keď som si ten posledný dával, už som si myslel, že sú moje posledné chvíľky na planete Zemi. Každopádne dúfam, že sa vám tento challenge páčil. Snáď sa vám tento challenge páčil, dúfam, že sa zasmiali, to bolo hlavným účelom. A skoro sme tu prišli o život. Ruky skované, to nie je také špinavé. A ja som zase to je tak. Počkaj, ja sa si niekde utrieť, nemáš servítku? Mohol si dobrať servítky, ty šúden. Počkaj, ja možno mám servítku. A vodu nemáš tu, voda tečie? No. Boha. Počkaj. Jesus. Kde to je? Tež neviem. Zvádzajúci pohľad. Toto bol náš fail pokus. A teraz to ideme skúsiť ešte raz. Presne tak. Pred chvíľou sme skoro prišli o život. Skoro sme... Voda nám nešla. Voda nefunguje. Voda nefunguje u nás doma. To je v poriadku, to si Ale nevšimne. ja som si spustil ešte teplú, taký luxus, vieš. To si nevidel u nás, ty kokos, taký luxus. Kamarát začal v zime minus 20 naobliekaný, mikrofón zabrznutý. Ale nie. Takže, teraz začínam ja. Ideme na to. Chubby bunny. Idem ja. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. To je také smiešné. Také plné ústa, ty kokos, hovoríš niečo. Ale tam ide o taktiku, vieš, musíš si ich dobre natlačiť na seba. Chubby bunny. Odteraz nenávidím marshmallowny. Chubby bunny. Chubby bunny. Už bez smiechu. Zatiaľ to vyzerá dobre. A to vyzerá dobre. Mám 4. Starty. Chubby bunny. Chubby bunny. Už sa začínajú kolzať. Už sa potia.
Nerob. Chubby bunny. Nepoďte sa, veď nebežite vy si nie. Čo si ti ujsť? Ideš. Chubby bunny. Dobre, ty. Ja idem 6. Je tam 6? Chubby bunny. Chubby bunny. Hovorme kapsy bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Nesmysl hlavne. 8. Chubby bunny. Chubby bunny. Ja ešte môžem rozprávať. Ja mám posledný cukrík. Chubby bunny. Ja sa nezanoval. Dávaj. Ja som hotplayer, nie nejaký dobytok, aby som si spadol huby marshmallowny. Fuj! Ma úplne lepí huba, ako keby som tam... Ma úplne lepí huba, ako keby som tam mal nadspatých 3500 tón cukru. Cukor! Ja ich vôbec nepľúham. To ešte užíva, ne? Preto v žalúdku, potom v zadku, potom v črevách a teraz tu baba. A potom záchodové mise ešte. No. Inak, ak by ste sa pýtali, odkiaľ môžete Lukáša poznať, tak ho môžete poznať napríklad z Vylomenín, Modrého z neba, tam na toho vozičkára, chcel nejaký peniaz naškrabať, viete ako. Modré z neba. Tam si hral toho vozičkára, nie? Jasne. Tam si chcel, ten milión si tam teď dostal, nie? On rozboril na to auto. Vilo roztvoril. Roztvoril dokonca. No dobre, ja som všetky zjedol, som nie je tu teraz. A zase som mi dal viac ako ty. To je možné. Ja to mám nacvičené. Ak sa vám toto video páčilo, môžete zanechať like. Ak tento kanál ešte neodoberáte, môžete začať odoberať. Presne tak. Všetci, povinne. Lebo si vás nájdeme. Aj teba na tú kameru, nečuj na to a vypni to. A nesmej sa. A nesmej sa. Dobre. Takže dúfam, že sa vám toto challenge páčil a keď tak sa uvidíme pri nejakom ďalšom, možno s Lukášom, možno s niekým iným. Ak sa vám toto challenge páčil, tak sa určite môžete tešiť na ďalší challenge, ktorý bude pravdepodobne s Lukášom alebo s niekým iným. Čaute. Ahoj. Stojíme tu jak teplí bratia.